Počuj, ak na mňa ešte raz niekde vyskočia sušienky napíchané v nízkotučnom jogurte s hashtagom cheesecake, tak za seba neručím. Ale keď už túto habadiru vymysleli, poďme si aspoň povedať, ako túto virálnu dobrotu povýšiť na vyšší nutričný level. Postreh číslo 1. Ak ťa náhodou má tá myšlienka konzumácie obyčajného cheesecakeu, pretože je údajne veľmi kalorický, tak vec, že 12 až 15 sušienok v nízkotučnom jogurte môže mať plus minus rovnakú energetickú hodnotu. Postreh číslo 2. Možno nepotrebuješ 12 sušienok, možno ti stačia 3 alebo 4. Ak tento dezert skombinuješ ešte šikovne napríklad s banánom alebo s čučorietkami či akýmkoľvek iným ovocím, môže z toho byť naozaj skvelý a výživný snack. A postreh číslo 3. Ak namiesto klasického alebo smotanového jogurtu použiješ vysokoproteínový jogurt, grécky jogurt, skyr alebo skrátka mliečny či nemliečný výrobok, ktorý má obsah bielkovín aspoň na úrovni okolo 10 gramov na 100 gramov výrobku, tak môžeš zabezpečiť, že ťa tento snack efektívnejšie zasytí na dlhšiu dobu. Daj mi vedieť, či si skôr typ virálny japonský cheesecake alebo klasická slovenská piškotová torta.